Kabanici nesiem, oj, za bočku žinčice, živiem u barana, aby sa ti so mnou snívalo do rána, oj, koliba deravá, slnko do nej svieti, bača do rúbany, rastú pri ňom kvety. Je rodákom z Novej Bane. Už v detstve ho očarila ľudová. Ako 14-ročný začal zbierať ľudové piesne z regiónu Tekov. V 17 rokoch odovzdal 600 piesní pre Slovenskú akadémiu vied a Maticu Slovensku a múzeum v Novej Bani. Je absolventom vojenskej školy Víta Nejedlého v Roudnici nad Labem, kde študoval hudobné nástroje pozauna, baritón a tenor. Po ukončení pôsobil vo vojenskej hudbe vo Vyškove. Tu sa vlastne začala aj tá zápletka s fujarou a s vašim príchodom na Podpolanie. Pán Anton, tak prezradte nám, čo za tým bolo a ako to vlastne bolo? Ja poviem stručne. V roku 1975 s vlastným bratom Karolom sme boli na detvianske slávnosti. A samozrejme, keď som pôsobil vo Vyškove na Morave posádkovej hudbe, tak tam sa formoval súbor Trnka Moravský a zároveň slovenský súbor Tatran. No a náčelník klubu povedal: počúvaj Budinský, ty pôjdeš do Podpolania a kúpiš tam fujaru. Bol prelom január-február a mne dali vojaka s gázikom, kde bola diera pri dverách centimeter, buzolu a mapu a prvýkrát historicky som prechádzal cez Výglaš, Hájnikovú, Holcov Majer, tedy som ešte netušil, že sem prídem za nevestu a prišiel som na hradnú pána Ďuricovi. Ten, keď zbadal vojenský gázik a dvoch vojakov, tak svoju bránu podoprel kolom. No a keď sme ho presvedčili, že prichádzame v miery a pokoji, že chceme od neho kúpiť fujaru, tak sme ju pekne kúpili. Ja som ju priniesol do Vyškova. No a samozrejme, môj brat sa oženil na Holcov Majer prvý. A to je zaujímavé, ja potom v roku 1982 a chcem vám povedať, že historicky za 1000 rokov sa to nestáva, že dvaja bratia od Novej Bane prišli na Holcov Majer a náš ocko nám spomínal, keď žil, že cez Holcov Majer išiel z povstania a na Pstruši položil život skoro a sa mu nesnívalo, že jeho dvaja synovia prídu na Holcov Majer za nevesty. To by bolo asi tak všetko. Chlapci, ja vám dávam slovo. Ďakujem.
pekne. No a určite poznáte hudobného skladateľa pána Tomkoviča, ktorý napísal Vrchárskú náladu. A v roku 1980, keď som si zobral moju manželku Máriu, tak chýrečný starejší z Tekovskej Breznice hovorí: počúvaj Budenský, však ty si hudobník a mohol by si mladú nevestu vypýtať a napíš si na nejaký text a tú nevestu si spevom budeš prosiť a pýtať. Ja sa vám priznám, že keď som zbadal vo dverách svoju manželku v svadobných šatách, zbadal som svokru, tak som aj dospieval, ani do reči mi nebolo. No nespieval som tú pieseň, tak teraz vám ju zaspievame s chlapcami. Nech sa páči. Bol som na vohľadách u grovky z Majera, hoj, ona sama spýtuje, či mám roli veľa. Hoj, ona sama spýtuje, či mám roli veľa. Nechcem ťa, jagrovka, ani s tvojím majerom, hej, postačí mi dievčatko s deravým košiarom. Hej, postačí mi dievčatko s deravým košiarom. Sedliacké dievčence doma nič nemajú, oj, najväčšie poklady lásku chlapcom dajú. Hej, najväčšie poklady lásku chlapcom dajú. Oj, zahraj ty píšťatka, hej, všetky pastierov, oj, do rána vypáli očovu s majerom. Hej, do rána vypáli očovu s majerom. Do rána vypáli očovu s majerom. Od roku 1980 bol Anton Budinský počas profesionálnej vojenskej služby i neskôr v civile členom orchestra sluchu a solistom, inštrumentalistom na ľudové nástroje. V roku 1980 prichádza na Hoľcov Majer. Odišiel do civilu a začal pôsobiť ako kapelník dýchovej hudby železničiarka a ako externý učiteľ na dýchové nástroje a volenie a v Detve. Zároveň od roku 1983 študoval cimbal na konzervatóriu v Brne a neskôr v Bratislave. V 80. rokoch metodicky pomáhal a viedol očovskú dýchovú hudbu a viedol očovský ženský spevokol a učil v Očovej a na Vidľaši. Paradoxne práve teraz, po vyše 30 rokoch, aj keď už nie s tým istým zborom, sa vám predstaví Olga Budinská, ktorý by ste nevedeli, manželka syna Martina Budinského. Olga Budinská má vyštudovanú hru na orgán na Janáčkovej akadémii muzických umení v Brne a zborové dirigovanie na Akadémii umení v Banskej Bystrici. Pod jej vedením sa vám teraz predstaví ženský spevácky zbor Belius z Očovej. Zaspieva vám svadobné piesne. Oh
2010 v základnej umeleckej škole v Očovej začína svoju činnosť ženský spevácky zbor Belius pod profesionálnym vedením Olgy Budinskej. Meno Belius si jeho členky vybrali podľa očovského rodáka Mateja Bela Funtíka. Členská základňa zboru sa rýchlo rozrastrá. Tvorí ju prevažne mladý kolektív otvorený novým projektom. Zatiaľ najväčším úspechom je získanie zlatého pásma na medzinárodnom festivale Festa Choralis v Bratislave v máji 2013 spolu so ženskou zložkou chrámového zboru Kampana z Brezničky. Repertoár zboru tvoria duchovné piesne, ľudové piesne v úprave, spirituály či súčasná tvorba. Zbor sa svojou činnosťou snaží prispievať k rozvoju kultúrneho a duchovného života v regióne Podpoľania. Ženský spevácky zbor Belius z Temperament Cymbal Orchestra. Takže aj mňa poprosili, aby som niečo povedal, ak by aj nepoprosili, tak niečo poviem. Každopádne pekný večer prajem. Ja by som na margo celého tohto programu alebo tohto vystúpenia veľmi rád niečo povedal o pánovi Budinskom, ktorého ja poznám od mojich hudobných začiatkov, detských hudobných začiatkov. A týmto spôsobom by som sa mu chcel poďakovať, pretože on bol ten prvý spúšťací element alebo nejaký ten impuls, ktorý nás dal dokopy. Z tejto štvorčlennej bandy, ako nás tu vidíte, traja hráme spolu pomaličky 20 rokov, to by niekto aj neveril.
Ja som na to veľmi hrdý, pretože je málo kapiel, ktoré sa takto dlho spolu držia. Takže za to tomu patrí moje veľké ďakujem a druhé ďakujem určite za muzikantov vôbec. A to nie len na Podpolaní, pretože či tým už, že bol prvým riaditeľom Zušky, alebo vôbec držal tú kultúru v tomto kraji, takisto pedagogické vedenie, čo sa týka cymbalu. Toto všetko robil veľmi dobre, robí to veľmi dobre a preto za všetkých muzikantov je to veľmi pekné a silné. Ďakujem.
pôsobil dlhé roky ako cymbalista. V roku 1993 je menovaný do funkcie riaditeľa Domu kultúry v Očovej a v roku 1995 je zakladateľom a prvým riaditeľom základnej umeleckej školy v Očovej. Na Podpolaní vychoval nespočetné množstvo cymbalistov. Nebudem ich menovať všetkých. Spomeniem napríklad Milana Hrončeka, Zdenka Černáka, Zuzku Holíkovú, ako aj vlastných synov, Michala a Martina, ktorých nemusím predstavovať. To, že Budinskovci nevymrú, budete môcť vidieť sami. A to, že majú talent, vieme už dávno. Teraz sa vám predstavia najmladší, vnúčence Hanka a Matej. Močila kanapé, močila.
O hudobnom nástroji gajdy sa rozpráva od pána majstra Tibora Koblička a mám, keď som chodil k nemu, že gajdy sa ladia 6 hodín a potom sa 5 minút falošne hrá. Ja k vám budem úprimný na tejto gajdici aspoň 2 minúty. Paste sa ovečky, jarky, barančeky, kým si ja prišijem fliačky na bačkorky. Ty brcko, barančo, buď vždy na pozore, kým si ja zabehnem k milej tam pri hore. A ty môj čúbalko, stráž mi moje ovce, kým milej zasejem žítka za 3 korce. Žítka za 3 korce a za 2 jačmeňa bude sa vydávať zákon Bože za mňa. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. No a keď si spomeniem na tie svoje začiatky, tak mal som to potešenie, že v roku 1969 som stál pri veľkom velikáne Milanom Chvastekom 1. júla 1969 vo Východnej. Samozrejme, ja som mal tedy 14,5 roka a na Milana Chvasteka nezabudnem preto a sa mi veľmi páčili jeho pesničky, ja som ho imitoval a on vám viete, čo povedal v roku 1969 vo Východnej? Ľudia, v lani 68. sme v Terchovej mali také horúce leto, zem sa pukala a skoro sme sa vám otrhli od Sovietskeho zväzu. No samozrejme, Milan dokončil a potom si 5 rokov nezahral a povedal, mali sme takú zimu, že sme nepúšťali cez zimu na kopcov 6. večer sliepky, lebo obzobávali pecípe červené hviezdy. Pozdravujem Milana Chvasteka a ja si dovolím, nie som on, ale vám zaspievam častušku jeho, ktoré sú tak tvorivé, že aj dneska sa dá na to vymýšľať a ja sa budem snažiť po ňom improvizovať. Keď som si zaspieval na vrchu na háji, ľudia si mysleli, v kostole zahrali orgány. Či z hora, či z dola, na mňa nevolajte. Chudobný chlapecom pokoja mi dajte. Ženil som sa, ženil pre jednu ženičku, ktorá vždy nosieva z krčmičky na krivo plachtičku. Keď som mal meniny, to vám bolo niečo. Mamka mi kúpila 5-kilovo lečo. Na kopečku stála, pekná sa mi zdála. Keď som ku nej prišiel, jeden zubček mala. MDŽ je sviatok všetkých žien a preto my muži oslavujeme ho po celý týždeň. O
čo tvoria. Počovský pán Richtár potrebuje zo 2 platy. V 14. storočí slúžil vám bez gatí. A vy ľudia prítomní na tomto priestranstve, vypíte, tancujte, spievajte do rána hojája. Na pódium mi dovolte teraz privítať na Petra Konvopku. Príjemný dobrý večer. Nech sa páči, poďte sem na tento mikrofón. Ja vás najprv vyspovedám, aj spolu s pánom Antonom. Pán Peter, vy ste muzikant tiež tu z Podpolania, nedaleko zo Stožku, a tuto s pánom Antonom Budinským ste toho určite za tých niekoľko desiatok rokov aj čo to zažili. Tak skúste prezradiť tu našim divákom a návštevníkom Močovskej Hrudy, ako si pamätáte tuto na Antona Budinského a čo sa vám tak vrilo najviac do pamäti. A potom vám už prenechám pódium a my sa budeme tešiť na vaše vystúpenie spolu s Temperament Cymbal Orchestra. Tak dobrý večer. A s pánom Budinským sme prežili toho dosť po svadbách, po akciách rôznych zánkov v Nemecku a tak ďalej. Tak sme si to užili aj súkromne, aj po hudobnej stránke. A môžem povedať, že takýchto ľudí, ako je Tonko Budinský, by bolo aj viac a vniesol nový vietor do tejto podpolianskej kultúry hudobnej, pretože nielen že ako hudobník vynikajúci, čo vie zahrať na všetkom, ešte som ho nepočul hrať na odkvapovej rúre. Ale vychovala aj skvelých muzikantov, musím vyzdvihnúť ako jeho synov a iných, Hrončekov, Milan Hronček a tak ďalej. Takže bolo to hodne, no ale za ten krátky život ešte, tých 60 ešte má pred sebou toľko, takže ešte asi sa mu podarí vychovať niečo aj viac. Naprajem mu všetko dobre a troška mu zahrám. Niečo poviem. Peter o tom nevie, ja vám prezradím o ňom, že môj pán Svokor, Jan Brachna, mi vždy dával Warburga a so sebou som viezol cymbal. A hrali sme v Lovinobani, to bolo rok 1983-84, a Peťo prišiel s 2 pohárikmi na svadbe ráno o 4:00 za mnou a takto držal pohárik a hovorí: Tonči, daj si so mnou, prosím ťa pekne. A ja mu pekne hovorím: Peťo, však vieš, že ja šoférujem, nemôžem. A on tie 2 štamprlíky chytil, neviem, či si to všetko pamätáš, a on si štrngol so sebou a hovorí: Petrik, s tebou sa mi dobre pije, vypilo by 2, a potom 30 minút hral ďalej. Zatlieskajte aj Peťovi, môjmu kamarátovi, a máš tu slovo, nech sa ti páči.
samotný. Učala tedy to, keď som po nej išiel. Hej, plakala ma milá, že som ju opustil. Hej, prečo sa ti očovania chudobní? Hej, keby som mal 4 voky, 2 mužly. Hej, keby som mal 4 kone, 2 voly. Hej, porobiť je očovské záhrady. Hej, pomoral by a zasial by pšeničku. Hej, našiel by si v tej očovej ženičku. Ďakujem. Pán Peter Konvočka a Temperament Cimbal Orchestra. Pred rokom bola ešte Bystrianská, ale jeho. Mišova, nie Oťapková, ale Budinského. No ten konečne po mnohých rokoch, po toľkých podpichovačkách rozum dostal a Ivetku si za ženu zobral. Takže naši mladí a milí novomanželia, prajeme vám naozaj veľa lásky a šťastia, koľko si naozaj len zaslúžite. A tak ako mi Michal napísal do scenára, že z Majera do sveta, nech je jej toľko, koľko je jej na celom svete. Srbské melódie vám zaspieva Ivetka Budinská a Bystrianská a Temperament Cimbal Orchestra. Moja malá nemá nemá takové pedragáne. Moja malá nemá nemá takové pedragáne. A nemá ona nikoga. Ona volí sama mene jednoga. Moja malá nemá takové pedragáne. Kad zagrli, kad poljubi, ljubavi spase ona izgubi. Kad zagrli, kad poljubi, ljubavi spase ona izgubi. A nema ona nikoga, ona voli samo mene jednoga. Moja mala nema mane, ko nema tako lepe dragane. Nema ona nikoga, ona voli samo mene jednoga. Moja mama nema
posviraj mi ti. Evo banke, cigane moj, sviraj mi ti. Ja ću tebi platiti, ti ćeš meni svirati. Evo banke, cigane moj, sviraj mi ti. Ja ću tebi platiti, ti ćeš meni svirati. Evo banke, cigane moj, sviraj mi ti. Šampan ćemo otvoriti, popiti. Šampan ćemo otvoriti, popiti. A kad dojde pravi čas, šampan oborit će naš. Evo bande, cigane moj, sviraj mi ti. A kad dojde pravi čas, šampan oborit će nas. Evo banke, cigane moj, sviraj mi ti. A kad dojde pravi čas, šampan oborit će nas. Evo banke, cigane moj, sviraj mi ti. Kada padne prvi sneg, kada padne prvi sneg, ja upregnem konja dva vatrena sokola, pa se sanka noći ja upregnem konja dva vatrena sokola, pa se sanka noći mnogo žena srećem mnogo žena srećem svako blagi osmeh dan, poznajem je jedan, nijednoj se ne ruga. Svako blagi osmeh dan, poznajem je jedan, nijednoj se ne ruga. Svako blagi osmeh dan, poznajem je jedan, nijednoj se ne ruga. Svako blagi osmeh dan, poznajem je jedan, nijednoj se ne ruga. Svaku ženu volim ja, svaku ženu volim ja. Bila ona plavuša, svedelga, ravuša, svaku ženu volim ja. Bila ona plavuša, svedelga, ravuša, svaku ženu volim ja. Bila ona plavuša, svedelga, ravuša, svaku ženu volim ja. Bila ona plavuša, svedelga, ravuša, svaku ženu volim ja.
Na scénu už prichádzajú detská ľudová hudba Čardáš z Hrušova, ľudová hudba detského folklórneho súboru Zornička, ľudová hudba Javorínka z Priešoviec. Hudobné číslo, ktoré ste mohli počuť, tieto kapely nacvičili na sústredení v Hrušove pod vedením Milana Hrončeka, Michala Oťapku a Michala Budinského. Predstavia sa v Hrušove a Očovej a majú naplánované aj ďalšie vystúpenia, čo je dôkazom výbornej spolupráce. Yes.
Michal, syn na mňa kričí, oco, poď. A ja sa vám ospravedlňujem, lebo som sa s Ivetkou rozprával. Takže nech sa páči, muzikanti, poďme. Oženil by som
sám, ale na čo? Vzal by som dievčatko, ale za čo? Oj, nevie kravy dojiť, ani mútiť, ani mi košielku nevie ušiť. Odsteliem si pod pec na lavicu, od seba si predstriem kabanicu a hlavu si strčím do klobúka, aby som nepočul, kde čo búcha. Hlavu si strčím do klobúka, aby som nepočul, kde čo búcha. A ruky si vopchám do kobely, aby sa mi nikde nepodeli. A nohy si vopchám na policu, aby mi neušli na policu. A nohy si vopchám na policu, aby mi neušli na policu. Ameriky som gazdoval, zo pár groší zošporoval. Tej Ameriky, všeho mnoho, nemám žienku, čo mám z toho. Ameriky, všeho mnoho, nemám žienku, čo mám z toho. Pán kapitán, jak sa máte, za čo mi všim burlák dáte? Ej, za 50, aj za marku, zavediem vás do Hamburgu. Ej, za 50, aj za marku, zavediem vás do Hamburgu. A z Hamburgu do Berlína, tam si naliať liter vína, ej, liter vína, kráľového, kamaráti čového, ej, liter vína, kráľového, kamaráti čového. Ej, liter vína, kráľového, kamaráti čového. Ja by som najvyskôr pozval pána starostu obce Ošova, pána Janka Semka, takže nech sa páči. Ďakujem. Tento večer, tento program patrí Antonovi Budinskému. Mali sme sa možnosť všetci zoznámiť s jeho vzťahom k hudbe, možno ho aj lepšie a bližšie poznať. A myslím si, že treba povedať, že Anton Budinský, ktorý v minulom roku oslávil 60-ku,
sa natrvalo zapísal do života obce Očova a do rozvoja jej kultúrno-umeleckého života. Bol to a je to človek, ktorý v 95. roku bol jeden z tých, ktorí stáli pri vzniku základnej umeleckej školy, v radoch ktorých vyrástlo niekoľko veľmi nádejných a v súčasnom období aj úspešných muzikantov, s ktorými sme sa mali možnosť stretnúť aj počas tohto 12. ročníka Očovskej folklórnej hrudy a budeme sa zrejme mať možnosť ešte stretnúť s nimi aj v ďalších programoch v priebehu zajtrajšieho dňa. Za toto mu ozaj patrí veľké poďakovanie a ocenenie a vzhľadom k tomu som sa ako starosta obce Očova rozhodol odovzdať mu dnešný večer ďakovný list za rozvoj hudobnej kultúry v obci Očova. A dnešný program bol aj veľmi vďačnou príležitosťou, aby sa čo najširšie okolie nielen Očovej dozvedelo o umeleckej činnosti Antona Budinského. Dovolíte, milí všetci tu poslucháči, moje podpolanie, už tak hovorím, aj keď som rodák z Novej Bane, tak pána starostovi Jankovi som hovoril v zákulisí, že Nová Baňa mi je kolískou, no a Očova je mohylou a v roku 2050 aj hroblou Očovej. Takže vám všetkým ďakujem, že ste prišli, ďakujem všetkým účinkujúcich, nejdem menovať, všetkých ste nás tu videli v plnej paráde. A ďakujem a pekný večer vám prajeme dneska a nerušenú spokojnú zábavnú noc. Ja som toto nemal pripravené, ale prišla mi na rozum jedna taká myšlienka a chcel by som, na záver už bolo ďakované všetkým, už bolo povedané všetko, ale na pár ľudí sme zabudli a ja si myslím, že tých ľudí si treba strašne vážiť a ja si ich vážim tak, že každý deň nosím pri srdiečku a to je naša starka Anička Brachnová a moja maminka Mária Budinská, ktorí nás podporujú morálne a dávajú nám silu a nás dobre krmia a robia nám všetko preto, aby sme my ako muzikanti, celá rodina vlastne išli do sveta a to hovorím teraz už vlastne o našich manželkách a dávali podporu a také posolstvo, že musíte ísť hrať a musíte to robiť. Takže ja by som chcel týmto našim ženám veľmi pekne poďakovať a iba keď im zatlieskate, myslím, že to bude stačiť. Tieto deti dali nám takú nádej, keď sme boli tam to cvičiť, že vlastne to celkové pedagogické vedenie, ktoré otec tu začal na Podpoľaní, ktoré sa potom aj neskôr, samozrejme boli aj iné okolnosti, čo sa týka Očovskej, aj Zušky, ale potom aj napríklad konzervatória v Banskej Bystrici alebo Akadémie umení, tak mali obrovský vplyv na to a tieto deti sú tým veľkým posolstvom a ja si myslím, že už len na záver ešte, myslím si, že tieto pane zo Žarnovice zablahoželajú a na záver sa rozlúčime krásnou skladbou z Podpoľania. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem a príjemný večer.